Moja rodina sa dozvedela, že som mala pred 3 mesiacmi dieťa a celé Vianoce sú tým pádom tak trochu v keli. Už z názvu je asi jasné, že s väčšinou rodiny nemám extra vzťah. Narodila som sa nezosobášenému páru, čo bola pre otcových príbuzných taká tragédia, že ma roky takmer ignorovali. Úprimne, je mi to jedno. Vychovávala ma mama, takže tí ľudia sú pre mňa v podstate len cudzinci, s ktorými mám spoločnú DNA. Môj otec má brata, s ktorým som si vždy rozumela. Bol jediný, kto sa o mňa reálne zaujímal. Otca som skoro nevidela, ale strýko si na mňa vždy našiel čas. Aj keď mal vlastnú rodinu, nikdy som nemala pocit, že som preňho niekto navyše. Prišiel na moje stužkové promócie, pomohol zaplatiť mamin pohreb a odviedol ma k oltáru. Je pre mňa viac otcom než môj biologický, takže prirodzene, on a teta boli jediní, ktorým som povedala o tehotenstve. Poprosila som ho, nech to nikomu nehovorí, lebo som nechcela, aby mi to niekto kazil. Som ešte mladá a keďže ma otcová rodina už pri svadbe súdila zo všetkých strán, vedela som, že by ma zvozili aj za to, že som tehotná v 20-ke. Myslela som, že im to raz poviem, ale bolo tak príjemné riešiť tehotenstvo a prípravy bez toho, aby mi niekto dýchal na koak, že som to stále odkladala. Nakoniec som porodila skôr, čo bolo samo o sebe náročné, a teraz bojujem aj s popôrodnou depresiou. Medzi tým, že bola malá v inkubátore, a všetkým, čo som riešila v hlave, som im to jednoducho nepovedala. Malá je už nejaký čas doma a svokra dala na internet oslavný príspevok o jej narodení. Bohužiaľ to videl jeden z otcových príbuzných. A odvtedy mi telefón horí. Volajú mi ľudia, ktorí so mnou neprehovorili od mojich 12, len aby ma zdebali, že som otcovi nepovedala, že je starý otec. Obviňujú ma, že som mu pokazila Vianoce a tým pádom aj jeho žene a deťom. Vraj som bezčitná, sebecká, nevďačná, všetko možné. Môj manžel si myslí, že ma to vôbec netrápi, lebo zvyčajne ma problémy s otcovou rodinou nechávajú chladnou, ale tentoraz je to ťažšie ignorovať. Čo by som mala robiť?